Že majú oné snoly aj očíslované. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás v mene organizačného výboru privítal už na 19. ročníku plesu kresťanských hodín v Dražovciach. Ešte stále nás médiá krmia 17. ročníkom plesu v opere. Kto, s kým, čo mal na sebe a za koľko. A tak ma teší, že história nášho plesu... Hádam, nebudeme teraz porovnávať plesy. To nie, neboli sme ani pozvaní. A poprvé, my sme spoločenstvo rodín, ktoré si vzájomne doprajú. A po druhé, nie sú tu ani paparazzi, úplne nám vystačí perkocida. A módnu policiu nepotrebujú, na to si tiež same vystačíte, čo žena, to módna stylistka. No seriózne, keďže náš ples je vyzretejší. Tak v skratke, čo nás dnes čaká? Ples už tradične organizujú nadšenci za pomoci Matice Slovenskej. Tak ako po iné ruky, aj dnes ho otvorí pán farár. Po slávnostnom prípitku zaznejú prvé tóny, ktorými vás pozývame do tanca. Keď sa trošku unavíme, tak po dvoch tanečných kulách sa posilníme dobrou večerou, o ktorú sa už tradične niekoľko rokov stará spoločnosť bratov Liškovcov. Sme nesmierne šťastní, že poprvýkrát môžeme privítať hudobnú skupinu Profil. Veríme, že tak ako sme sa my na nich tešili, tak sa budú aj oni medzi nami dobre cítiť. Po 22. hodine naši mladí asistenti budú predávať tombolové lístky. Sami sa môžete presvedčiť, že každá cena má svoje čaro. Týmto ďakujeme sponzorom, sme im za to skutočne vďační. Možno sa to už mali oficiálnosti, ale dovolte nám, aby sme sa s vami ešte o niečo podelili. Tí, čo ste z Dražoviec, ste si určite všimli, že kostolná väža bola pár mesiacov schovaná lešením. Prešla úplnou rekonštrukciou, renováciou zvonov a konečne malované ručičky na väžových hodinách nahradili skutočné hodiny s presne riadeným časom. Keďže pán farár mal zviazané ústa prosbou, že nikto nechce byť medovaný, sorry, ale na mňa toto embargo neplatí. Sú to opäť rodiny, ktoré pomáhali pánu farárovi, ale teraz by som chcela poprosiť o jeden skutočne veľký potlesk pre Peťka Bahelku. Neunámne deň čo deň bol na lešení aj viackrát a staral sa o kvalitne vykonanú prácu. Peťko, vďaka. Zároveň vám chceme požiadať o ďalšiu spoluprácu, pretože na našom kostole je roboty ako na kostole. A každý dobrý nápad, myšlienka, pomoc je vítaná. A teraz prosím pána farára, aby sa k nám prihovoril. Tak môžeme sa skutočne prežehnať, že všetko, čo chceme robiť s takou radosťou a vďačnosťou voči nášmu nebeskému Otcovi, Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ja vám veľmi ďakujem, že ste prišli. Veľmi som rád, že môžeme, keď zase o rok krajší a múdrejší, môžeme sa to stretnúť, že môžeme rásť tej plnosti tých darov, ktoré dostávame.
jeden z tých veľkých darov je dar spoločenstva. Pán Ježiš hovorí, pri poslednej večeri sa modli za spoločenstvo, aby boli všetci jedno. Tá jednota určite veríme, že je zachovaná. Práve jednota v tom, že každému prajeme dobre, chceme, aby sa dobre cítil, nielen teraz, ale vlastne každý deň v tom prostredí, v ktorom sa nachádza, prostredí práve Drážoviec, ktoré už veľmi dlhú dobu práve vďaka tomu kostolíku Sv. Michala, ale aj na Farskému kostolu ukazujú k nebu určite nielen tieto budovy, ale predovšetkým váš život, vaše jednanie a taká veľká dôvera, že má zmysel žiť pre tie ideály, ktoré môžeme dnes aj zobraziť spevom, tancom. Už kráľ Dávid, keď nevedel, ako lepšie vyjadriť svoj vzťah k Bohu, tak tancoval pred ním. Tanec je vyjadrením takej skutočne harmónie ľudského tela a ľudského ducha a vyjadrením dôvery. A tak chcem teraz vám skutočne požehnať, aby ste túto nielen chvíľu, ktorá určite rýchlo uplynie, ale aj ten rok, ktorý vlastne začali občiansky, aby sa niesol v duchu takej veľkej dôvery, že nás prevádza náš nebeský Otec, že žijeme v spoločenstve Ježiša Krista a že Duch Svätý nám dáva tie dary, ktoré skutočne naozaj potrebujeme. V tomto duchu vám žehnám a prajem, aby ste prežívali tieto dni skutočne vedomí, že ste milovaní, že nie ste sami a že máte každý tomu druhému schopnosť niečo ponúknuť, niečo darovať a tým urobiť svoj život šťastnejší. Ich vám žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Radujte sa v pokoji. Amen. Bohu ďakujem. Zdravie, nech sa páči. Už to bolo. Ale na zdravie. Tak to musí byť. Na zdravie. Na zdravie, Janko. Na zdravie, na zdravie. Na zdravie, druhá strana. Milé dámy, vážení páni, vypíte do dna, pretože tak sa to patrí na prípitok. Veľmi pekne ďakujeme za pekné privítanie. Parket vás čaká a je hociaký. Myslím, že je úplne nový, takže ho treba vyskúšať. Prvý valčík, každý ples začína valčíkom a nebudeme predsa hrať cudzojazyčné valčíky, dáme si krásny slovenský. Keď som išiel cez tie hory, nech sa vám páči, pozývame vás do prvého kolečka dnešného vášho plesu. Ideme na to. Máme na dnešný parket. Po tomto kolečku by ste mali dostať večerku, takže sa poďme napapkáte, aby ste mali dosť energie až do rana. No a keďže ste tu dobrí priatelia, priateľské rodiny, pre dobrých priateľov naspieval Miško David nasledujúcu pesničku, nech sa páči Pár přátel. A málo že padáš únavou. Zas vypadáš si sám. Máš hlavne proč túľam nebol váhou a lásky dám te kamou, vždyť nejsi odjed sám. Pár přátel stačí,
Že správa za správou jen další krable přidá, až špatná hoří přijá, až padáš únavou. Pár přátel stačí, co mějí za drzí, a nepřestanou hrát, když nemáš chuť se smát, jen zavři se a staň, a se nepřestaň. Vždyť ti někdy stačí říct, jen dál se znaš, jinak to máš. Pár přátel stačí mít, co mějí za drzí, a nepřestanou hrát, když nemáš chuť se smát, jen zavři se a staň, a se nepřestaň. Vždyť někdy stačí říct, jen dál se znaš, jinak to máš. Pár přátel v obraze doufá, soucit ve očích mám. Chvíli svým troufám a chvíli zastoupám čekacího já. Smích doma odváží, co nikam zazáří, a nechci zrcadlo, tak je to po. Opadlo tak. A pre všetky vaše lásky, nech sa páči, ďakujem. Večer, keď sú všetky hviezdy na studne, všetky lásky zerajú veľmi súdne. Aj tá moja usmievavá za mnou má, keď však prídem domov, už ju volíha. Láska moja, hviezdy sa ťa boja, keď sa večer vračíš, ja som zaslala. Láska moja, hviezdy sa ťa boja, chcel som sa ťa spýtať, kde s kým si bola. Láska moja, hviezdy sa ťa boja, keď sa večer vračíš, ja som zaslala. Láska moja, hviezdy sa ťa boja, chcel som sa ťa spýtať, kde s kým si bola. Nesvedčila závanku hráme, nesvedčila závanku hráme, hej. Všetci ľudia sa tu radujú, všetci ľudia sa tu radujú, že vám hrajú chlapci z profilu. Všetci ľudia sa tu radujú, všetci ľudia sa tu radujú, že vám hrajú chlapci z profilu. Ručičky hore, ideme! 3, 4, šalalalalalalaj, šalalalalalalaj, lalalalalaj, lalalalalaj, šalalalalalalaj, šalalalalalalaj, že vám hrajú chlapci z profilu. Idem obsluhu vyfotiť, aby sme mali do kroniky.
Gigabajt, tak to stačí. No. Tak šikovne dávajú. Tali. Dobre, dobre, dobre. Toto je dneska? Ja sa to tešila, že poradie šašina. Ešte aj mahelkový dneska. To sú všetko dnesky? Áno. To bude zalievané. Ty budú až po... Zalievané. Ja si prosím dnesku. Ešte? Dneska? Áno, ako jak málo. Ja veľa hodím. Úsmev ti svedčí, moja malá, tak ako ja keď na nej rozselená tráva a tvojej duši smútku nie.
som poprosiť, aby Peťko Bahelka, keďže dneska už bol spomínaný, má tu čest, aby nám vylosoval prvého víťaza. Je majiteľ lístku modrá 70, asi všetko je modré, 70A. Lístkami. Treba si nájsť 100 kg kukurice. A vyhrá to ten poľnohospodár, ktorý má 68 H ako Hana. Občianske združenie Tradícia venovalo CD-čko, ktoré práve vydali, že Dražovce spievajú. Majiteľ lístku 85 H. Hana. Pani Gajdošová. Takže na budúci rok by sme chceli lízatka potom. Venovala fľašu v darčekovom balení a občianske združenie Tradícia nové CD. Však budeme mať čo... 84 Dana. Máme inakšie. Ja mám 80. Majiteľ lístka. Také to nebolo. Bola by dobre dáma s bujnou hlivou, keby prišla. Klienti Vajnokovej poslala 2 fľaše vína. A poteší sa nimi majiteľ 36, Ksena Gusta z oči v oči, venovala tašku plnú prekvapení a vyhrajú majiteľ 28, Ksena Jano. Gratulujeme. To je prekvapenie. Začnú kanvicu. Do domácnosti majiteľa lístku 07 Eva. 07 Eva. D. Máš to? A hlavne teda sa poteší ňou 75 XD. Ty si ešte počkáš na to, kedy ich použiješ. Aha, dobre. Rovala ručne robené umelecké šálky a je to rovných 100 Jano. 100 J. Si to neprevezme. Čistiť domácnosť môžu 77 Ksena Ivan. Bude ju mať 27 G ako Gusto. Drevorezbu 27 Gusto. Svietnik so sviečkou a bude horieť v domácnosti majiteľa lístku 82 Anna. 82 Anna. Práve si všetko to prevyhrali. 15 Ksena Beta. 15 Ksena Beta. Ale je krásny. A majiteľ 21 Ksena Hana. CD-čko do tombory a vyhrá ho majiteľ 32 Ivan. Vyhrá 86 Ksena Gusto. Penová torta. Profil. Vyhráva majiteľ 62 Ksena Janko. Aby sme stále hovorili Jano. Nemáme. Ksena Janko 62. Gratulujeme. Štefina. A cenu útechy televízor od
pre kresťanských rodín vyhrá idem to odfotiť. 29 Sena Cyril. Televízor 29 Sena Cyril. No. Áno? Tak je dobre. Ale toto neobháli. Moderátor komplexu kresťanských rodín. Ospravedlňujem sa všetkým, ale toto vôbec nebolo. Všetkým výhercom gratulujeme a ostatní na 20. komplexu kresťanských rodín určite všetci vyhrali. Začal jsem svou píseň zpívat, pak začal Janík svou milou líbat. Líbali moc a moc, celčkou noc. Líbali moc a moc, celčkou noc. Najkrajšia hviezdička z celého nebíčka je tvoja mamička, čo ti Boh dal. Až ti tá hviezdička zvýzne raz nebíčka, potom do srdiečka pôjde ti žiaľ. Nájdeš si lásku i kamaráda, nikto ti nedá, čo tvoja mamka. Najkrajšia hviezdička z celého nebíčka je tvoja mamička, čo ti Boh dal. Potom ti nahradí najkrajší sen a dvojka, rozkvitnú z náhrady. Veď na bude naša jar, nečakaj ma už nikdy, moje dievčatko zarúbené, s úsmevom sme sa zišli, aj sa rozídli.
miesto mňa iný príde, zaradí sa do tvojich očí, tvoje srdce ho príjme jednej tmavej noci. Takže to boli pekné tanga. Potom from Gulášiku ďakujeme veľmi pekne. A teraz si dáme váčik. Hledám galanečku, nech sa páči. Môžeme ísť. Krásne, nech sa páči, môžeme ísť. Prešli sme svetom, sa mi poznali, čo matky nám vždy povedali, že všade dobre, doma najlepšie, a preto voláme
pekné spomienky a do roka a do dňa, keď sa tu všetci zídete, či tu už my budeme alebo nebudeme, prajeme vám, aby nikto z vás nechýbal. Všetko dobré. Nech sa páči, ideme. Veľmi pekne vám všetkým ďakujeme, lúči sa Janková, Petko Sedlár, Janko Sedlár, Jožko Jančovič a Jan Žitňanský alias Profil. Skôr ako privítame nový deň, verím, že folkloristi nám pomôžu krásnym spevom. Ešte poďakujeme všetkým ešte raz a prajeme vám úspešný rok 2017, prežitý v zdraví, pokoji a Božej láske, keďže sme kresťanské rodiny. Všetko dobré. Do mne sem a nech sa ja podívam, ten do mne sem byl a byl sedia do vešku, majú tancerečku. Dobre. Červenú hlinečku, tam majú obrovnané.